Spolu so sfarbením listov prichádza do nášho mesta už plnoletá kubínska hudobná jeseň. 18. ročník Medzinárodného hudobného festivalu otvoril 30. septembra mimoriadne talentovaný, ale 13-ročný slovenský huslista Theo Gertler. Sprevádzal ho štátny komorný orchester zo Žiliny pod taktovkou amerického dirigenta Theodora Kuchara. Gertler sa pred dvoma rokmi zúčastnil aj našej medzinárodnej súťaže Talenty pre Európu, kde zvíťazil v tretej kategórii, v ktorej vlastne súťažil o kategóriu vyššie, ako mal svoj vek a sa mu podarilo s prehľadom zvíťaziť. Takže predstavil sa Viňavského koncertom huslovým, jeho výkon bol skutočne mimoriadny a v druhej polovici koncertu sa nám predstavil skutočne s veľmi náročnou technickou symfóniou od Roberta Schumana. Vystúpení bol standing ovation, čiže sála skutočne obmenila veľkým potleskom. Je to momentálne taký v rámci Slovenska určite najväčší talent, ktorý už sa etabloval aj na tých veľkých koncertných pódiach, nielen doma, ale aj v zahraničí. Otvárací koncert bol už po tretí raz venovaný gymnáziu Pavla Orsaga Hviezdoslava. To chce u študentov prostredníctvom vážnej hudby rozvíjať okrem IQ aj emočnú inteligenciu. Organizátor hudobného festivalu pripravuje na jeseň minimálne 10 koncertov. Tradične tie koncerty robíme od septembra, tento rok až do decembra, zvykli sme dokonca novembra, ale ešte aj v decembri máme nejaké koncerty plánované. Bude troška obmedzenejšia, čo sa týka počtu, ale nepodarilo sa nám získať toľko finančných prostriedkov ako po minulé roky. Samozrejme, tá organizácia je dosť komplikovaná, lebo čakáme, riadíme sa tým kultúrnym semaforom, takže nedávame dopredu ani harmonogram tých koncertov, pretože žiaden ten koncert nie je nejakým spôsobom istý, ale máme pripravených zhruba 10 koncertov. Ak môžem spomenúť, čo sa chystá najbližšie, bude to projekt Vlčie maky s jazzovou spevačkou Jankou Kozákovou, ktorá uvedie svoje nové CD nazvané Horehronie. Už samotný názov napovedá, že to bude fúzia folklóru a jazzu. Vlčie maky by sa mali spolu s Janou Kozákovou predstaviť už 23. októbra v Kašteli Kubíny. Všetko však ešte môže zmeniť kultúrny COVID-automat. Aktuálne môže organizátor pre OTP naplniť 50% kapacity priestoru, aj preto vyberá väčšie sály. Vstupenky na kubínsku hudobnú jeseň sa dajú rezervovať na stránke khj.sk alebo kúpiť priamo na mieste pred koncertom. Dolnokubínske publikum je známe svojou vrúcnosťou a svojou úprimnosťou príjmania umenia našich hostí, ktorí interpretujú skladby na festivale. Tento rok sa nám chystajú veľmi zaujímavé ansamble, už tiež po niekoľkýkrát vystúpi v Dolnom Kubíne komorný orchester Solamente Naturali, tiež so svojím novým projektom Hudba z hrádku. Chystáme takisto koncert Big Bandu Matúša Jakabčica a veľmi zaujímavý bude určite koncert aj Jižího Kotaču z Prahy a jeho kvarteta. Takže verím tomu, že kubínske publikum ostane verné na jeho festivalu, bude ho naďalej podporovať a takto spoločne vlastne budeme môcť pomáhať umeniu v týchto ťažkých a zložitých časoch.
Thank you.